Zdravím vás, vítajte pri ďalšom videu. Toto video vlastne vzniká ako odpoveď na jeden z najčastejších dotazov, ktorý dostávam, že prečo vlastne používam akumulátorové pílky, ako to funguje, či je to dobre, či to nie sú vyhodené peniaze a tak ďalej. Takže rozhodol som sa vám natočiť takúto krátku recenziu, ktorá zahrňa približne 3,5 roka skúsenosti s týmito akumulátorovými pílkami. Mám tu teda MSA 220C a v podstate úplne prvú akumulátorovú pílku, ktorú som mal, MSA 200C. Takže ako je na tej pílke už aj vidieť, naozaj sa používa, či jedna alebo druhá, naozaj sa s nimi pracuje. Túto mám v podstate úplne prvú, niekedy od leta roku 2020, čiže v lete bude mať presne 4 roky. Keď by som to mal odhadnúť na objem napíleného dreva, tak konkrétne pri tejto pílke sa pohybujeme približne okolo 2000 horských alebo priestorových metrov metrovice, alebo teda vláknení prípadne 4-metrových dĺžkach. A v prípade tejto jej mladšej sestry je to pílka, ktorú mám zhruba bude pomaly 2,5 roka. Má odpílené o niečo menej, niekde zhruba okolo 1000 metrov. Na prvý pohľad je vidieť, že tie pílky sa naozaj používajú. Samozrejme lišty a reťaze nerátam, to považujem naozaj za spotrebný materiál. Konkrétne na tejto 200 som ich vymenil 10-12. Možno sa niekto pýta, že prečo spracovávať palivové drevo vôbec s takouto pílkou, s touto tenkou lištou, s tenkou reťazou. Odpoveď je z mojej strany jednoduchá, jednak pretože to bola prvá pílka, vtedy keď som ju kupoval Hralorovú v podstate každé euro, čiže bola lacnejšia ako tá 220, takže kúpil som tu. Neskôr sme dokúpili 220. Treba povedať, že tie pílky sú v podstate technicky podľa na takmer 100% zhodné. Líšia sa akurát lištou a reťazou. Ak sa mýlim, kľudne ma opravte v komentároch, ale zistil som to vlastne tak, že obidve pílky už majú za sebou aj nejaké úrazy. Konkrétne na 200 sa mi skotúlala 4-metrová gulatina, niekoľko kúskov cez ňu prebehlo, čiže vymenil som brzdu, vymenil som ručku a myslím si, že tento horný plast sa menil. Treba povedať po tej príležitosti, že na to, že aká váha a z akej výšky na tú pílku padla, tak tie plasty sú extrémne odolné. Tu som si prešiel autom, zabudol som, že ju mám položenú za dodávkou, bolo treba posunúť auto a nejakým spôsobom som ju zacúval, nie úplne kolesom, chytilo to tak bokom, ale v podstate takisto sa menila brzda, rúčka, samozrejme zohol som lištu. Základný korpus jednoznačne odolal a nestíham sa čudovať, že čo všetko tá pílka znesie. Ešte k tomu porovnaniu, takto som ich uložil vedľa seba, čiže základný rozdiel, ako som spomínal, lišta 1, lišta 2 a samozrejme reťaz. Ten mod, v ktorom tie pílky používam teraz, je taký, že najviac je využívaná tá 220, klasicky keď skracujeme 4-metrové kusy, alebo treba prepíliť nejakú metrovecu. V podstate čokoľvek sa na dvore, prípadne u zákazníka, keď ideme štiepať drevo, deje, tak v podstate používame tú 220, tú 200 si vždy beriem ako záložnú. Navyše pri práci na dvore tú 200 využívam na pílenie takých tých hrčovitých koncov, všelijakých zauzlených kmeňov, ktoré vlastne pri bežnom spracovaní palivového dreva dávame bokom a potom, keď je na to čas a priestor, tak ich pílime na malé kúsky a idú vlastne do vriec s odrezkami. 200 pri pílení tých hrčovitých driev používam práve kvôli tej tenkej lište, lebo aspoň teda pocitovo sa mi to tak zdá, že tá tenučká reťaz a tá tenká lišta do tých všelijakých skrížených úzlov a zahrčavených driev ide jednoducho trošku viacej ako po masle. Samozrejme, je to asi fyzika, je tenšia, kladie menší odpor. Možno, že tá rýchlosť rezu není až taká, ale pocitovo mám pocit, že s touto mi to ide lepšie, takže používam. Veľmi častá námietka pri tých akumulátorových pílkach je, že čo tie baterky a kto to má vláčiť do lesa a tak ďalej. V podstate už v nejakých predošlých videách som to v podstate aj približoval, že akým spôsobom to používam ja. Dnes sa ten systém práce trochu zmenil a tie pílky používam z 90% len na dvore, kde nie je žiadny problém. Mám tu elektrickú energiu, mám tu zásuvku, v podstate dookola točím stále 3 baterky, ktoré používam proste niekoľkokrát za deň.
ich nabijem niekedy niekoľkokrát za týždeň podľa toho, koľko sa robí, aké je drevo a tak ďalej. Vo všeobecnosti sa dá povedať, že taká tá moja miera, alebo tá mierka, ktorou som meral efektivitu alebo výdrž tých batériek je, že v časoch, keď som chodil do lesa a zo 4-metrových dĺžok som si pílil metrovicu na auto, tak zhruba na 3 priestorové alebo horské, akékoľvek chcete metre, som spotreboval 1 až 1,5 baterky. Ako je vidieť na tejto 200, je naozaj ošúchaná, obitá. V tej prednej časti je vylomený kúsok toho plastu, ale naozaj to funguje, povedal by som, že absolútne bezproblémovo a absolútne 100%. Jediný problém za ten 3,5 roka, ktorý som s tou 200 mal, bolo, že asi zhruba ešte bola v záruke, takže to neboli ani 2 roky, prestala mazať. Jediný problém bol, že sa upchalo olejové čerpadlo, zrejme nejakým prachom alebo drobnými pilinami, ktoré tam napadali pri plnení olejom na mazanie reťaze. Pri tejto príležitosti len doplním, že na mazanie používame pri obidvoch pílkach výhradne originálny mazací olej Styl. Do začiatku sme používali ten štandardný, neskôr sme prešli na tú bioverziu. Za mňa obrovským plusom pre používanie akumulátorových pílok je vlastne to, čo som spomínal aj v minulosti. Žiaden hluk, žiadne spaliny, minimálne alebo takmer v podstate v porovnaní s benzínovou pílkou žiadne vibrácie a samozrejme aj údržba. Tá je naozaj veľmi jednoduchá, pretože u mňa spočíva v tom, že samozrejme dobíjajú sa baterky, brúsi sa reťaz, tak ako pri každej pílke a pílka sa čas od času vyčistí ideálne. Každý deň po práci vyfúkame kompresorom, utrie sa nejakou handrou a to je v podstate že celé. Takže aby som to nejako zmysluplne uzavrel a odpovedal na tú otázku dôvodu, či sa to oplatí a či má zmysel používať pílky na baterky, ja môžem odpovedať za seba, vzhľadom na účel, na ktorý ich používam, podmienky, v ktorých ich používam a asi aj vzhľadom na to, že majú za sebou teda naozaj stovky, respektíve tisícky metrov napíleného dreva, tak konštatujem jediné, že by som nemenil. Za mňa jednoznačne palec hore a odporúčam. Ďakujem, že ste si video pozreli. Kľudne sa v diskusii podielte o svoje skúsenosti s akumulátorovými pílkami, či už Styl alebo inej značky. Budem zvedavý aj na vašu skúsenosť. Vidíme sa na budúce. Čaute.